Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. Príjemný, príjemný dobrý večer, milí priatelia. Sme veľmi radi, tešíme sa úprimne, že sa po dlhých týždňoch opäť v sedmičke stretávame a začíname hneď jednou skvelou správou. Slovensku pribudol už 9. zápis do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva ľudstva UNESCO. Pochváliť sa môžeme chovom koní plemena Lipicán, ktoré je považované za jedno z najstarších plemien na svete. Už predtým boli za svetové dedičstvo uznané fujara, modrotláč, tierchovská muzika, gajdošská kultúra, bábkarstvo, horehronský viachlasný spev, drotárstvo a sokoliarstvo. Inak mi tak napadlo, že aj my by sme mohli navrhnúť niečo, čo by sme si my trebárs priali, že by tam malo byť v tom svetovom kultúrnom dedičstve, ale až o chvíľu, lebo predstavím ich pre istotu, dlho sme sa nevideli. Pani Olga Feldeková a pani Mišo Satmari, Tomáš Hudák a Marian Leško. Tak, čo ty? Ja som sa na to pozeral, že máme tam drotárstvo, sokoliarstvo, horehronský viachlasný spev. Ja by som do kultúrneho dedičstva za Slovensko, či my musíme určite prispieť, ja by som tam dal takzvanú, že ja to volám, že motorestová oblohárčina. Neviem, či ste to zažili, ale to keď si idete jesť do motorestu, no, tak čokoľvek si objednáte, dostanete tomu tak na kraj taniera zeleninovú oblohu. Ale to je obloha, ktorá podľa mňa, akože to bolo vypestované ešte za čiast nevoľníctva na Slovensku a normálne, ty sa na to pozeraš, podľa mňa oni to tak robia, toho sa ani nedotkneš. To si pozrieš, pekne ste to naaranžovali a takto všetko ostatné zješ a on to zoberie a podľa mňa, nejak to donesie dozadu, tak to takto zhrnie na ďalší tanier. A podľa mňa oni to aj 20 krát otočia za deň, tú oblohu. Ja si myslím, že ak ste boli pred rokom v tom motoreste, je dosť možné, že máte tú istú oblohu na tanieri. Tomáš, ja ťa podporujem. Mám síce iné, ale toto ťa podporujem, pretože my sme chodievali svojho času z našej firmy, z producentského centra, do takej malej reštaurácie o krčmičky na obedy. A tam bol úžasný čašník, ktorý, keď ja neviem, som si dala, že nejaké mesko z rýžou a tak ďalej, tak stál nado mnou a urobil, že tak som mal, no tak kelík s knedličkou a tuto. A potom som si dačo vybrala, tak to som si dala a už som išla jesť a on takto klopol do tej petrženovej mňati a povedal, obeživo. Presne. Mne tam jedna vec chýba, teda čo by som doplnila, je to tiež tak trošku odjedla. Mali sme dvoch kamarátov sochárov, jednemu sa darilo, vyhrával súťaže, mal sochy na námestiach, druhý nič, asi nebol v milosti, teda bol v nemilosti a povedal tomu úspešnému, že prosím ťa, ja už čakám, kedy na námestie dáš sochu brinzovej halušky. No a myslím si, že to je dobrý nápad. Brinzovú halušku dať ako sochu, je to brinzová haluška, socha nášho kultúrneho dedičstva. A tam si to dáme. Dobre, berieme ako návrh. Len aby ju náhodou niekto nepretrel na hniezdo. Prepáčte, neviem, či ste počuli, že aby takto ju nepretrel na hniezdo, tú halušku. Niekto môže pomýliť. Vieme, čo si myslel. Áno. Ja navrhujem ako kultúrne dedičstvo obohacujúce celé ľudstvo, aby sme navrhli Kapurkovú. Kapurková. No. Dúfam, že všetci viete, áno, čo to je. Áno, áno. Keď príde návšteva, nenecháme pokojne odísť, ale ideme s fľašu s ňou až k bránke, tam nalejeme pri Kapurke a musí to, žiadna návšteva by nemala zostať bez trestu, tak ešte aj pri Kapurke. Myslím si, že na celom svete vedia, že treba piť. Ale že treba piť aj pri bráničke, pri Kapurke, to vieme len my a to my môžeme obohatiť celé ľudstvo. To je pravda. Pozri sa, ja dnes nemusím nič, len sa pripájam, lebo Kapurková aj Strmeňové sa to volá. Že dakedy sa vyskakovalo už na konia, návšteva odchádzala, už mal nohu v Strmení
A ešte teda dostal ten jeden, takže Kapurkova alebo Strmeňové. Dobre. Áno, a teraz, keď niekto nastupuje do auta, tak to je to isté. Ale Marian mi zobral trošku môj tip, lebo ja som to mal tiež ako zápis možný. Ale Mal. Aj tvoj som mal. Ale môj tip na jedinečný teda zápis do knihy UNESCO o Slovensku je podľa mňa ako úkaz diletantstva a zlodejiny a nesplnených sľubov. Tunel Višňové a diaľnica do Košíc. To by malo byť, lebo to je ako to. A potom by som tam ešte pridal 5 miliónov expertov a trénerov na všetko, to nemá nikto. Aha, a rozvinul by som ešte, že nie Kapurkov, lebo to býva aj v iných. My sme tam mali mať zápis ako viacnásobnú Kapurkov. To tam má. Opakovaná Kapurková. No, neviem, kedy sme pri tej Kapurkovej. Všetci poznáme, že ľudová tvorivosť tým dokázala pracovať. Kto nepozná ten príbeh o doajenke rodu, na ktorú prišla jej ťažká hodinka a už všetci vedeli, že tak toto už asi stará mama nerozchodí, tak jediný, kto nemal z toho nejaké ako ťažké pocity, bol jej zaťko, ktorý k nej prišiel a povedal: "Taco, mamo, dáme Kapurkovú."